Ой. A ty tam čo robíš? Strážiš kačatka? Prestalo pršať, tak bolo treba ísť vykydať. Ježko tam má plno hnoja, dcerku. Pozrieť na náš prales.
Na kuríčka sedí. Sa vezie ďalší fúrik. Na koľko fúrikov to vidíš? 3. 3? A prejde. Ja som myslela, že viacej. Budem musieť poprivrezovať zase paradajky, zase podrastli. Ešte raz. Poďme sa pozrieť. Máme tu dve. Ráno boli dve. A teraz máme ďalšie dve. No, už spieva. Každý deň tu maličky musím spočítať. A minulé som síce napočítala 9, ale to 9. bolo mŕtve. Až keď mi čosi pachlo, tak vtedy som pochopila, že tam asi jedno bolo mŕtve. Takže musím skúsiť, či žijú. A ich tam všetkých 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, niektoré sú drobnejšie, ale to nevadí. 8. Máme 8. Tento je taký najtmavší po maminke. A tá po maminke. Klasní sme. Pridávam maminke aj vitamín, vitaplastín, aby mala dostatok vitamínu a vápnika. Pozrite sa, čo tam robia. Ak nie sú za plotom, tak robia toto. Ha. A to čo bolo? Dívate, koľko ešte tu máte travy. Ha? Čau? Čaute. Ahoj, Alma.
Ahoj, Cezar. Cezar. Čau, krasavec. Jo, kaži teplnky. Na teba musí páne hriať to sniečko. Aj, trnka, ty si okupkana. Čistúčka, mokročko, sa mňa neopieraj. Neotieraj sa o mňa. Budem celá mokrá. Púšťa farbu. Ten obojok. Pozrieť aj ostatní. Počkaj. Pozrieť Evičku. Evka. Evička. Ahoj. Evi. Tu vidíme Jožka. Jožko. Už máš vykydané. Budeš čistúčky. Čívaš? Budeš čistúčky? Áno. Budeš? Roky. Budeš čistý. A doma máš čistý. Anabel.